šláhnem si, šarközím. Nik nerieši to, že sa štím do kríva, ale že už sa na ten hajzel nedá. Takže čaute ľudia, dneska si zahráme Minecraft na mojom novom serveri, ktorý sa volá Pixelion, lebo ja som Cibula, v anglicky je Cibula Onion a Pixel, tak Pixelion, dobre, let's go. Ideme pozrieť, čo môj kamarát mi tam postaval. OK, takže my si iba rýchlo takto pík. OK. Bereme sedlo. To už mám. No to je jedno, no hlavne, že tu máme pigu. Dobre, takže dáme sem pigu. Let's go, let's go. OK, let's go. Zatiaľ je to very easy. Čo robí ten pigon? Veľmi ťažké je. Musím spomalil, z tých reťazí už som spadol, keď som to... môj kamarát nespadol, keď to testoval. Musím sa držať reťazí, ale zatiaľ je to iba troška hard, ale toto sa potom dostaneme nakoniec. Tu je, máme checkpoint číslo 2. To je ťažké. Ale dáme to. Pík. A máme to skoro. Strašne sa tu na blbo sa tu robí toto. Bože. Nie! No, tak musíme ísť naspäť tuto, lebo tu je náš posledný checkpík. Kámo, ja nemám tú mrkvu. Fishing rods. Kámo. Ja to musím nájsť. Som ho bohužiaľ musel nájsť z automatu, čo mi dal kamarát, lebo som to nevedel nájsť. Dobre, let's go. Dosť ťažké tieto obklúčky jeho. Čo mi to tu dal. Ja som nepotreboval najťažší upgrade od neho, jaká existuje. Ale však dobre. Jak to nedám? To neviem, či sa počíta, no dokiaľ som nespadol, tak... Počkaj, dáme ho. Tuto zdechol, tak poďme tu. A tuto ho budeme. Tak. Ne. Kam on znova zdechol. Dobre, dáme ho znova tuto. Znova tuto. Kam. Dobre. Tak to tu bude ešte trvať. Dobre. Kam. Asi ideme tadiaľto. Kamo, ja nechcem vypečené mäso. Bože. Som zase tuto. Joj, ja mám adventure, to ste s ním... No, tak survival. Budete mať adventure, ja vám tam budem musieť dať dobrá. Tak toto je hardcore. Dal som to na checkpoint. Takže sa to platí.
Dáme si takto 5 spawnegov a teraz je to najťažšie, čo sa mohlo dať. Ono to ja nechcem robiť. Ja som zomrel. Zomrel som. To sa nelúbi mi to, nelúbi ma. To sa mi to nelúbi. Musíme ísť na svoj checkpoint. Jak nás checkpoint je takto nádherne tuto. Nemám sa dlho ľudia. Sádu. Keď dáme si sedle. Tak. Let's go! Ale to si asi musím dať asi F5. Veľmi ťažké, veľmi ťažké. Hneď ako vyjde zajtra toto video, tak no, neviem kedy vyjde, ale hneď keď vydá sa toto video, no nie hneď, no, uvidíme ešte. No dobre, sme zomreli. Ale som sa dať F5, lebo ani nevidím. Dobre, dáme F5. Ja zase nemám saddle, kamo. Okej. No, tu máš pík. Však lietam hore, neviem, prečo ma to zabíja. Tak ale dobre, no. Dobre, no. Nechaj ma. Sa snažím. Dobre, tuto. Kámo, toto je hard. Dobre, tak to sa mi už že fakt nechce robiť, lebo to je že ťažké. Aha, dobre. Tak toto môžete robiť vy, ale to sa mi fakt nechce robiť. Fakt, že nie. Dobre, môžeme ísť... čo ja viem. Najprv skočím do vojdu. Môžeme ísť čtvrté pre jedného. Neviem. Dáme si single pillars napríklad. Alebo zavolám kamarátovi. Tak kamarát avkuje. Tak poďme asi tie pillars. Mám ten pressure plate. Koj tam. No že všetkými týmito úplne randomitenmi musím prežiť. Okrem týchto banérov, to si nevšimajte, to je na zase dobre 3. Tak, iba jedna. Tak vybereme si toto, 5. Aj tak tu v tých českách nič nie je, takže výborné. Moja úloha je prejsť všetky tieto tak, aby som nespadol. Tam som to skoro.
bedrock. Musím použiť všetko, čo mám. Bohužiaľ už aj čestky. Nejdeme míňať. Kam? Dúfam, že mi to nespadne. Nie. Nie. A ja som späť s tým. GG's. A ja som späť s tým. GG's. Dobre, máme zase random itemy a ideme na... Na sedmičku. Dobre, sme tu. Takže tak. Takto. Prečo to míňam vlastne? Hop, mám to. OK, let's go. Čo máme? Under pink wool. Tak tie čestky mi moc nepomôžu. Len mi to zavadzá. Ne! Yes! Máme ju. Máme pink wool. Toto neviem, či ešte doskočí. Podľa mňa strašne malo itemov na toto. Toto neviem ešte. Prečo mám 5 sadiel? No to je asi jedno. Prečo nejde položiť koment? Dobre, máme to. Toto mi musí vystačiť. No nie, ale toto nejako skočím určite. Daj mi pinku. No, GG's, kámo, zase som zomrel. GG's, ja som zase zomrel. GG's.